Čaute ľudia, áno, čauec, zdravec, mazec, áno, ja som Vazix LP, kto je Vazix LP. Ja vám nepoviem, kto je môj new channel a na poslednom kanále som skončil. Dúfam, že sa mi to bude daviť a budem natáčať let's play, tutoriály, epic housey, epic veci a bude tu sú také staviteľské veci, také veci. A hneď sa vyberieme na prvú stavbu, ktorú ešte som mal dávne pripravenú. No, nestával som ju ja, ale mal som na e-mail od svojho starého fanúšika, ktorý už není môj fanúšik, ale mám new channel, takže je to tu, počkajte, options, video settings. Áno, vyzerá to asi takto, má to byť niečo v podobe moderného houseu, no tak sme zvedaví, jak to bude vyzerať. No, takže je to veľký, zvonku ani tak nevyzerá, že by to bol tak, ale trošku to vyzerá ako výhľad jaká. Ideme dnuka. Sme v hlavnej miestnosti, hneď tu naľavo máme jezierko s hurricane, so stromčekami, máme tu nejaké obrázky. A hneď pri tom jezierku máme naľavo zase jedáleň. Áno, je to jedáleň, ale cez jedáleň sa dá ísť do kuchyni, ktorá sa mi veľmi páči. Ja som si ten dom už preštudoval. No a čože mám? To vám nie je jedno. A je to, tá kuchyňa je dosť veľká a vôbec sa mi, no nie že nezdá, ale veľká, nič to také není. Takže tá polovica úplne by, z toho polovice by úplne stačilo na čo iné. Premestíme sa do inej miestnosti a to je asi obývačka. Hneď tu máme knihovňu s veľkým obrazom s lepkou. A toto je piano, kde nevieme vyskočiť. A tu tak hráme dun. Je to pekná kreatívna vec, páči sa mi, veľmi dávam plus za to. Tu je nejaké posedenie asi s rodinou, tu je obraz tiež, tu je nejaký toto, kde sa pekne si tu sadnú ku ohňu, tu je počítač Asus, Lenovo, Samsung, alebo ja neviem, dačo také. A máme tu Full HD Samsung 500 palcovú telku Full HD s basami, nevadí. A tu sú také poličky s kvetmi. Toto sa mi veľmi páči, že tie okna sú akože lat, no takto akože vyzerá, alebo dačo také a ideme na druhé poschodie. Alebo neviem čo to je. Keď ideme tu po schodoch, hneď ideme do asi miestnosti, kde sú kamery. Takže to takto asi môžete vidieť, že čo bolo. Nevadí. To je asi dom, kde sme práve teraz. No jo, a tu sú nejaké knihovne. A to netreba. No, presunieme sa do ďalšej miestnosti a to bude spálňa. Áno, máme tu ďalšie posedenie v mini obývačke, ďalšie pri ohni si môžeme sa, je tu veľká miestnosť, kde je aj stôl, tu sa asi sejde celá rodina. No a ideme do ďalšej miestnosti a to bude ďalšia spálňa, máme tu bambusy, či čo to sú, ďalší oheň a jednu peknú veľkú posteľ, keď viete, if you know what I mean. Takže to je jedno. Presunieme sa do ďalšej miestnosti a tá bude veľká knihovňa. Áno, je to knihovňa spolu s enchantom, ktorý som si práve nevšimol. Tu si môžete sadnúť a čítať knihy, hociaké chcete. Týmto sa a cez knihovňu sa budeme presúvať do ďalšej časti. Áno, teraz som sa stratil. Ježiš, nestráž ma. A posledná časť to bude LG toto Alienware Dual e-Core 5 16 GB rámka, procesor 5-jadrový, grafická karta 20 GB, neviem či taká je, nevadí, dáme 4 GB, 2 TB hard disk, nevadí, je tu ďalší oheň, ďalšie posedenie, toto. Neviem čo má byť, ale nevadí. Kreatívna posteľ, mi sa mi páči, ďalšia telka nejaká 700 palcová, presunieme sa do poslednej časti a to je kúpeľňa. V tejto kúpeľni je záchod, lebo v každej kúpeľni musí byť záchod. Tak, počkajte. Že akože tak. No áno, a to bude asi koniec našej tejto veci. Tak.
Vyzerá to zvonku asi takto, je to postavené v kreatíve, samozrejme, nikto to nestával v survival, to by mu trvalo ešte na takomto svete. Toto strecha sa mi ani moc nepáči, že tu je taká, tam není. No. Fúha, tak toto bude dneska koniec našej prvého videa. Dúfam, že budem mať úspech, aspoň 100 sliednutí. Videa budem natáčať každý deň, ako bude čas. A tak ďalej. Tak uvidíme sa v ďalšej časti. Hej, tak. Kofola, like.